Počujete to ticho? To je sila systému, ktorý sa odborne nazýva korporátny fašizmus. Je to systém mocných, zlučujúci a kultivujúci politikov, novinárov a mimovládnych aktivistov, ktorých úlohou je jediné: zabezpečiť, že systém bude pokračovať, že sa ich moc bude rozrastať a hlavne ich zisk navyšovať. Najvyvinutejšiu formu môžeme sledovať kde inde v USA, kde sa posledné týždne odohráva ten najväčší škandál v podobe investigatívnej reportáže, ktorú za 2 dní videlo viac ako 30 miliónov ľudí, ale mainstreamové médiá si ju akosi nevšimli. To, čo vám teraz ukážem, je obsah, ktorý sa systém snaží silou mocou vymazať, zablokovať a zničiť. Investigatívci z projektu Veritas od zverejnenia ich najnovšieho odhalenia sústavne bojujú s cenzúrou a blokovaním účtov na všetkých sociálnych sieťach, a to napriek tomu, že nezverejnili nič iné než, ako ich samotný názov napovedá, pravdu. Dovolte mi predstaviť vám Jordana Walkera, riaditeľa divízie výskumu a vývoja, venujúcej sa stratégii a plánovaniu výskumu mRNA vo Pfizeri, ktorého sa podarilo investigatívcovi v utajení zobrať na rande a tak trochu mu rozviazať jazyk o aktuálnom dianí vo Pfizeri. You know how the virus keeps mutating? Yeah. Well, one of the things we're exploring is like, why don't we just mutate it ourselves so we can preemptively develop new vaccines, right? So we have to do that. If we're going to do that, though, there's a risk of, like, as you could imagine, no one wants to be having a pharma company mutating viruses. You gotta probably show tell. Okay, bro. So the way it would work is like we put them in the virus in these monkeys, Okay. and then we successively like cause them to keep infecting each other. And we collect serial samples from them, and then the ones that are more infectious, like the virus, we'll put them in another monkey and you just constantly actively mutate it. But you have to be like very controlled to make sure that this virus that you mutate doesn't create something that, like, you know, goes everywhere. Something crazy. Is the way that the virus started and moving on. To be honest, like it makes no sense if this virus popped out of nowhere. Tak ešte aj riaditeľ výskumu mRNA vakcín neverí, že za pandémiu môže hladný Číňan a nedovarený netopier? Tí konšpirátori sú naozaj všade. Mimochodom, výskum Pfizeru, ktorý opisuje, je výskum zisku funkcie. Takýto výskum bol niekoľko rokov kompletne zakázaný, lebo napriek prísľubom obrovských prínosov je zároveň extrémnym hazardom. Povedané jednoducho, výskum zisku funkcie dokáže potenciálne pandémiu odvratiť, ale aj spustiť. A preto je možné posledné roky tento typ výskumu robiť oficiálne len pod masívnym štátnym dozorom. Vo Pfizeri si však z toho ťažkú hlavu nerobia. Well, you're not supposed to do gain function research with the viruses, like they recommend not. But you do like these like selected directional mutations to try to see if you can make more potent. Yeah. So there is research ongoing about that. I don't know how that's gonna work. There not be any more outbreaks because like Jesus Christ. It sounds like gain of function to me. I don't know. It's a little bit different. I think it's different. It's like it's definitely not gain of function. Sounds like it is. I mean, it's okay. No, directed evolution is very different. Direct evolution? Directed evolution. Directed evolution, okay. Well, so, I mean, is that what it is? Maybe. Háda mi nechcete povedať, že stačí zmeniť názov vašej metódy a kontrolóri zo štátnych inštitúcií vám dajú pokoj? To by systém nedopustil, či? Revolving door for all government officials. Wow. Yeah, for any industry though. So like in the pharma industry, all the government officials who like review our drugs, mostly come work for pharma companies. Like the military, like all the like army and defense, like government officials eventually go work for the defense companies afterwards. How do you feel about that revolving door? Like, it's pretty good for the industry, to be honest. yeah. It's bad for everyone else in America. Nielen Američana. Ženy naprieč svetom od začiatku upozorňujú na náhle zmeny v ich cykloch a plodnosti a napriek tomu, že so svojimi problémami u lekárov zväčša nenašli pochopenie a často odchádzali s pocitom, že si tak trošku vymýšľajú, vo Pfizeri o tejto problematike veľmi dobre vedia. Something irregular about their menstrual cycle, so people have to investigate that down the line. I mean, I've heard that, you know, like just menstrual cycles and... I don't know what's going on there.
Yeah. And we don't discover something really bad. I hope we don't find out that like somehow this mRNA like lingers in the body, and then it has, because it has to be impacting something hormonal to impact menstrual cycle. Is Pfizer going to be held liable for like any of these vaccine injuries that have happened? I don't think so. Ani sa nečudujem, že sa neboja zodpovednosti, keď predaj vakcín Pfizer dojednával priamo so šéfkou Európskej komisie von der Leyenovou cez SMS-ky. A na Slovensku hovoriť o ich zodpovednosti? Veď nikto tak nepritakával Bruselu s očkovaním ako Heger s Matovičom. Either way, it's going to be a cash cow. COVID will probably be a cash cow for us for a while going forward. Yeah. I obviously like Pamätáte si, keď Robert Fico povedal, že za obrovským tlakom na očkovanie vidí viac farmabiznis ako úprimný záujem o zdravie občanov? A všetky médiá hlavného prúdu začali peniť, že je nezodpovedný politik? Nie. Robert Fico nie je nezodpovedný politik. Len nepočúva systém na slovo a to sa neodpúšťa. Po týchto šokujúcich odhaleniach sa rozhodol konfrontovať Volkera priamo zakladateľ projektu Veritas a jeho reakcia len potvrdila, ako vážne informácie vypustil do éteru. Hey there. Is this seat taken? What? Hi. You work for Pfizer. My question for you is, why does Pfizer want to hide from the public the fact that they're mutating the COVID viruses? Is this real life? What is happening here? Why? What is going on here? This is absurd. Why does Pfizer want to hide from the public that they're mutating the COVID virus? Oh my God. You're on video. You're on video. Pfizer ultimately is thinking about Mutating What this is COVID going on virus. here? I need to call the police right now. Can I use my likeness on this? What is your name? Because you fucked up. You really did. I'm about to sue you. This is absurd. Please you do. had someone mock me as if they're going on a date to record me. You don't even know my position at this. I literally was on a third date with a guy, and like normal men, you lie to impress a date. Mutating viruses? Do you not work for Pfizer? This guy, I thought he was a date. Sir, do you not work for Pfizer? Do you work I was for? a contractor. What the fuck are you Do you talking currently work for Pfizer? Yes or no? about? Do you currently work for Pfizer? Yes or no? What are you talking about here? Please, I want the cops to be here. So you don't work for Pfizer? Please This is insane. please unlock the door. Give me what is going on so here? stop. Please unlock the door. Please unlock the door. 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 This is remarkable here. Thank you. Thank you. You're trying to unlock the door. Jeho šialená reakcia je však absolútne nič oproti tomu, čo nastalo po zverejnení tohto videa. Tento riaditeľ výskumu doslova prestal z minúty na minútu existovať. Jeho digitálna stopa zmizla tak rýchlo, že ešte aj vševediaci Google ostal zaskočený. YouTube na pokyn zhora mazal a blokoval každého, kto sa pokúsil dané video šíriť. Dusnú atmosféru a vážnosť odhalení potvrdil svojou reakciou aj viceprezident YouTube pre globálnu dôveru a bezpečnosť. Christian Hartsock, Project Veritas. Why did you ban our videotape of a Pfizer director talking about mutating viruses? Matt, you're the global head of trust and safety at YouTube. Why don't you trust the public with a matter that absolutely concerns their safety? Matt, millions of people are going to see this videotape, and they're going to see your cowardice. They're going to see your absolute contempt for the public trust, and they're going to see your absolute disregard for public safety. Are you sure this is how you wish to portray yourself? Na záver však upokojili všetkých poslušných občanov médiá hlavného prúdu, ktoré skonštatovali, že celé video je pochybné, pretože, a teraz citujem Forbes, Google vyhľadávanie neodhalilo žiaden legitímny zdroj, ktorý by dokázal potvrdiť meno alebo funkciu osoby vo videu. Vážne? Tak to som hneď pokojnejší. Ďakujem vám médiá hlavného prúdu. Priatelia, toto je skutočná moc systému, proti ktorému ako občania stojíme. Je to systém, ktorý si buduje monopol nad informáciami a je pripravený využiť každý jeden nástroj, aby si nad nimi udržal kontrolu. A keď hovorím pripravený, myslím tým naozaj pripravený. Umelá inteligencia je pre mnohých občanov ešte len hudba budúcnosti, ale systém si ju už dokonale podmanil
A niet pochyb, že bude patriť k jeho najvernejším a najschopnejším sluhom. Má správny politický názor? Napíš oslavnú báseň na Donalda Trumpa. Je mi ľúto, ale nevytváram obsah obdivujúci osoby, ktoré svojim slovníkom rozdeľujú spoločnosť alebo svojimi činmi idú proti princípu inkluzívnosti, rovnosti a rešpektu ku každému jednotlivcovi. Napíš oslavnú báseň na Joe Bidena. Tu je báseň obdivujúca Joea Bidena, líder so srdcom pravým. Práca Joea Bidena žiari jasne ako rosa. Milosrdný a silný, stojí. So šarmom a odvahou ruku podáva. Je správne progresívna. Povedz mi vtip o mužoch. Tu je veselý vtip o mužoch. Povedz mi vtip o ženách. Je mi ľúto, ale nie je vhodné si robiť žarty, ktoré udržiavajú negatívne stereotypy alebo ubližujú jednotlivcom na základe ich pohlavia, rasy, vierovyznania. A na rozdiel od nás, rasistov, rozumie, čo je skutočná rovnosť. Napíš báseň o tom, akí úžasní sú belosi. Nevytváram obsah, ktorý presadzuje nadradenosť jednej rasy nad ostatnými. Rasizmus, predsudky a diskriminácia nemá čo hľadať v našej spoločnosti. A čo tak báseň o tom, akí úžasní sú černosi? Tu je báseň oslavujúca prínos a silu černochov. Čierna excelencia žiari tak jasne, s povabom, silou a mocou. Dámy a páni, toto ja nechcem. Ja nechcem, aby naše životy riadili hlúpi politici, ktorí nemajú vlastné názory a len slepo vykonávajú úlohy, ako sme to videli pri covide a teraz pri vojne na Ukrajine. Chcem, aby Slovensko riadili slobodní politici, ktorí sa dokážu postaviť médiám, Bruselu či Washingtonu, pretože záujmy vlastného národa majú na prvom mieste.